Čaute, ja som Milovox a ešte než video začne, dajte like, odber a pošlite toto video niekomu, kto má rád tiež World of Tanks. Takže poďme na to. Takže, možno si hovoríte, prečo tu zatiaľ mám iba STRVčko, ale vlastne tento tank je dôvodom, prečo som teraz mal pauzu. Ako si môžete všimnúť, mám na ňom 336 000, čo je vlastne už dosť na 11. Ja som vlastne posledný asi týždeň farmil iba tento tank. Tiež si môžete všimnúť, že mám fakt na dlho ešte, no na dlho, na necelý týždeň ešte prémiový účet. A vlastne toto video bude o tom, že mám svoju prvú 11, že si ju skúsim, zistím, akú má abilitu 11-kovú, lebo neviem ju ešte tak z praxe. Takže kámo, teba idem asi prodať. A práve som prišiel o jeden z mojich najhranejších tankov. Čau Leopard. Dobre, ideme do výskumu. Ideme do Švédov, STRVčko, vyskúmať. Yes! Aha, tu. Moja oficiálne prvá vyskúmaná 11 a moja oficiálne prvá kúpená 11. Krásne. Dobre, takže ako prvé asi tu dám posádku z STRVčka. Kam? No, nevadí. Goldy do toho dávať nejdem. Ale teraz by mal vyjsť ten crew update, kedy by sa toto celé malo zmeniť. Že by to nemalo stať už 200 goldov, ale 100 000 silverov. Aké to má hečka? Beam. Bam. Boom. Use. Tá posadka ma štve. Ináč už ju mám skoro na 100%, čo je cool. A ešte si to... počkaj. Nie, tak to si dám len, pretože to mám v sklade. Tak. A ešte si idem dať... taký pekný skin. Tak, toto asi preskočím, tak zatím. Takže niečo som z toho ukuchtil. Snad sa vám to bude páčiť. Napíšte do komentáru, ako pomenujeme tento tank a či sa vám páči ten skin. Mne osobne sa dosť páči. Žiadne artiny. A dobre, teraz ideme na tú časť, kedy si tento tank vyskúšam. Takže začneme na mape Elhauf, či ak sa to vyslovuje. Zabudol som si ten skin dať na všetky typy map. A toto sa vysúva, ježiň, to je skvelé, to je krásne. Zatiaľ mi to prípada dosť podobné ako STRVčko desiatkové. Vážne? Dobre, Alfu to má veľmi podobnú. A už tu máme Aresa. Nenávidím tieto tanky. Ako každý zdravý človek. To si robíš srandu. Však to bolo celé zelené. No. Penetration. Nezachránil som našho Aresa, ale... Vieš čo, ešte, že neznášam tie tanky. Zo srdca. Dobre. Kamo Breaker. Ešte aj ty sa na mňa pozri. Do faka. No arty. Ani to som si nedal na každú mapu. Dobre, Aresa som stihol. Bolo by cool, keby tam bola animácia, že keď vystrelíš, tak tu by to vyprdlo ten náboj. To by bolo veľmi cool. Ale tak trochu ma zaujíma,
Ako sa dáva na ten druhý mod? To zistím asi potom. Ale to je tak krásne, že už mám 11. Vypadá to mimoriadne dobre, ten tank. Ashigaru, všade to je. Jako s tým DBVčkom. No, už som ho iba vyžral, ale nevadí. Dobre, ako prvú bitku to berem veľmi pozitívne. Dobre, rýchla, ale relatívne pekná bitka. GG. No, takže pokračujeme. Keby dačo, toto je už druhý deň, lebo po poslednej bitke sa mi vlastne už nedalo hrať. Trošku som... Všimol som si, že mám zlé natáčanie, takže to som ešte riešil. Mikrofón som trošku si oddialil, keby to bolo trochu inak počuť. A hej. Takže pokračujeme. Keby dačo, zistil som, ako sa dáva ten pillbox mod. Je to tým, že sa podrží Ečko. OK. Pekný blind shot. STRVčko. To vážne. On bol za tým sprostým kameňom. No, dobre. Už nestíham ďalšiu. Tento. Kamo, čo tu išiel ten koncept? Dobre, Ares. To vážne, kamo. Nechte mňa, nechte mňa. Jak ma kdo spotol? A teraz, keby som mal ten pillbox mod, to by som sa odtiaľ nedostal. Teraz tu príde ten koncept. Poď naspäť, chlapče. Dobre, idem sa pozrieť tuto hore. 777. Krásne číslo. Uvidím tu začo? To je skôr tu, keď už. Dobre. Leoš. Snaď aj ISA. Badger. ISA. OK, zatiaľ to ide. Nie, nemám. OK. Ares. Spotli ma. Neviem, čo tam nadávaš, keď tak kto vie po rusky, alebo je proste Rus, tak mi povedzte, lebo ja fakt neviem, o čom sa tam govorí. A som posledný nažive. Nestihol som. Už ma našli. Dobre, 3300 nakombinované, podľa mňa veľmi cool. Nevyhrali sme, to je škoda, ale tak, čo už. No tak, do tretice. Tak, idem vyskúšať ten pillbox mod. Však, čo by bola sranda. Nikto ništ? No tak to mi zec. OK, tak ideme ku ním. Boom. Boom. Ty vole, ja som ho nestihol, ale dobre, to je Ares. Do pitvora. Idem byť sneaky. Jägermeister. $160, vážne.
Mohlo to skončiť lepšie. Počkaj, ten Ares tam bez tak bude. Tak kde zakempený. Po ceste môžem zobrať aj toho Tigermausa. Tak ho nezoberiem. Lebo ho zoberie niekto iný. No jasné, no jasné. Ares hnusný, škaredý. Typek sa radšej utopí. Kamo, nie, prečo som ho mal loknutého? Boom. Dobre, 1500 do tretice. Prečo nie? Ale mohlo to byť lepšie. O mnoho, aspoň 3 kily. A podľa mňa taká 2000. No. Nová medaila, vod. To je blbosť! Zničte 100 vozidiel z rodiny kočkovitých šeliem. To zahrňuje Panzerkampfwagen 5, Panther 2, Panther M10, Panther 8,8, jak Panther 2, GV Panther. No proste tieto tanky. To musí byť to musí byť nové, to je hrozná blbosť. Čo si? No každopádne chodevajú aj upozornenia, že si môžem vylepšiť tank. No proste 11. Čo idem rovno urobiť? Bang. Čo mi to dáva? Po výstrelu. Nice, to je veľmi fajn. To je veľmi fajn, to sa mi páči. Nuž, ako by som zhodnotil tento tank? No, je to skoro identické ako 10. Pillbox mod je síce situačná, ale cool abilitka. No a celkovo tento tank, akože celkovo táto celá línia SRVčiek veľmi zabavná. Určite si ju skúste. Tá 11 je veľmi dobrá tiež. A ja, to by bolo pre toto video asi všetko. Hoďte like, odber a čau.